Tento rok bude trendy stále farba bordová, oversize sako, lesklé legíny. Viete čo? Príďte sa k nám pozrieť. Šéfe, aké ďalšie video mám pripraviť? Ešte mohla by si pripraviť nejaké trendy na tento rok. Dobre, idem na to. Šéfe, tak už to mám pripravené. No tak poď na to. Tento rok bude trendy stále farba bordová, oversize sako, lesklé legíny. Počkaj, to o čom rozprávaš? Tak o trendoch na tento rok? Ale ja som rozprával o podlahách. Jaj. Trendy na tento rok pre podlahy. Teplé prírodné dekory. V laminátovom prevedení, v kompozite, aj v dreve. Lišty, ktoré nerušia. Trendom pre tento rok sú lišty, ktoré splývajú s farbou stien. Máme ich v rôznych farbách a dekoroch. Steny ako dizajnový prvok. Pokiaľ nechcete mať holé steny, chcete ich nejako obzvláštniť, môžete použiť napríklad akustické obklady, ďalej obklady, ktoré majú kamenný vzor, alebo náš tip, že môžete podlahy nalepiť aj na stenu. A na záver máme pre vás technologickú novinku od firmy Barlinek. Je to podlaha Smart Wood, drevená dyha na minerálnom základe, je vodovzdorná a má vysoko odolný lak. Viete čo? Príďte sa k nám pozrieť.